Dobrý deň, vítame vás pri ďalšom videu, pri ďalšom BISO-vlogu. Tentokrát sme u nášho zákazníka, kde uvádzame dneska do plnej prevádzky krmný voz Strautmann Vertimix. Ďakujeme, že ste sa dneska pripojili v tomto videu. Ukážeme si jednotlivé prvky výbavy a vyspovedáme aj našich zákazníkov, bratov Haragovcov, čo ich viedlo ku kúpe a jak sa im darí. Tak ahojte, ďakujem, že ste ma tu dneska u vás prijali. V prvom rade by som sa vás chcel opýtať, či by ste mi len v rýchlosti predstavili váš podnik a čomu sa venujete. Tak sme farma Nevidzaný spod Magúry. Hospodárime na 350 hektárov poľnohospodárskej pôdy. Z toho nám tvoria 270 hektárov trvalotravných porastov a pasienkov a 80 hektárov ornej pôdy. Zameriavame sa hlavne na chov mäsového dobytka bez trhovej produkcie mlieka. Tak ďakujem za odpoveď. Ďalšou otázkou je, čo vás viedlo vlastne ku kúpe krmného vozu a ako ste prípadne krmili doteraz, či už ste krmný voz mali a prečo ste zvolili práve nemeckú značku Strautmann. Takže nakoľko sa chceme rozširovať, každým rokom zväčšujeme aj počty kusov dobytka na našej farme, tak hľadali sme nejaké riešenie, ako zefektívniť a uľahčiť si prácu. Tak sme začali pokúkovať po nejakým krmnom voze alebo nejakej takej technológii, čo by nám to vlastne uľahčilo tieto práce. A na výstave sa nám podarilo sa dopracovať k tejto značke a vlastne sme sa rozhodli pre ňu. Takže ste to uvideli vlastne na výstave a presvedčilo vás to tam a vlastne potom sme sa dali do reči. Nakoľko bola vyhlásená výzva z pôdohospodárskej platobnej agentúry, tak sme využili tento stroj. Aj vlastne bol zapracovaný do projektu živočíšnej výroby. Dobre, ďakujem za info. Ja by som sa teda ešte plynule spýtal, či v tej živočíšnej výrobe máte aj spracovanie ako druhotné, alebo či ste vlastne ako kvázi len prvovýrobca a predávate len ako keby materiál, alebo už vyrábate aj hotové produkty. Zaoberáme sa vlastne aj výkrmom bykov až po jatočnú poražku a snažíme sa vo vlastnej mäsovýrobe v rozrábke spracovať mäso z tohto hovädzieho dobytka ku konečnému spotrebiteľovi. Čiže na hotové produkty v podstate. Dobre, tak ja ďakujem pekne za váš čas a za vaše informácie a my sa teraz môžeme spoločne pozrieť na tento konkrétny krmný voz a jak je vybavený. Poďme sa teda v rýchlosti pozrieť na tento konkrétny kus. Ako môžeme vidieť, tak nadstav by sme ešte nestihli domontovať, keďže sme to dneska boli len zabehnúť a vyskúšať vlastne, že jak to bude u nášho zákazníka fungovať, nastaviť to, spojazniť váhu a podobne. Čo môžeme zozadu vidieť, tak na krmnom voze sú jednoduché mechanické protiostria, máme tu aj kompletný balík osvetlenia, máme tu vlastne gumový pás, ktorý nám vyhadzuje krmivo do krmných chodieb alebo na krmné stoly. Tento konkrétny pás je najkratšou verziou. Strautmann má v ponuke 3 možné dĺžky týchto vyhadzovacích pásov, kde ten najdlhší pás má až niečo vyše 1,20 m. Je to používané, alebo je to najdopytovanejšie u tých zákazníkov, ktorí majú krmné stoly, to znamená, že potrebujú vyhadzovať do nejakej určitej výšky, vyprázdňovať krmivo.
Pokiaľ by ste ale nepotrebovali takýto pás, tak si je možnosť mať krmný voz s lacnejšou variantou a to je jednoduché vyhadzovanie krmiva na zem. Čo ďalšie na tomto krmnom voze môžeme ešte vidieť, je jednoduché zatváranie hydrauliky. Máme tu kontrolnú vlastne merku oleja v prevodovke. Na tomto krmnom voze je jednorýchlostná prevodovka, avšak dá sa krmný voz vybaviť aj dvojrýchlostnou, ale v našom regióne to nie je až také dopytované, pretože je to skôr pre traktory s nízkym výkonom, ktoré potrebujú ten výkon nejak zregulovať, takže u nás to nie je až také potrebné. Ešte sme to snáď asi ani nevydodávali. Ďalším, čo má tento krmný voz je vybavený, sú vzduchové brzdy, ktoré spolu s osvetlením tvoria balík potrebný pre technický preukaz, ktorý bol taktiež ku tomuto krmnému vozu vydodaný. To znamená, že keby potrebujete techničák a chodiť s tým po verejných cestách alebo po pozemných komunikáciách, tak s tým nie je problém. Ďalej tu v prednej časti môžeme vidieť regulátor rýchlosti pásu, klasické zapojenie elektriky, vzduchových brzd a hydrauliky. Tu na tomto krmnom voze máme aj ovládací panel, to znamená, že potrebujeme vlastne iba jeden vývod vlastne dva vývody ako keby hydrauliky. Ďalej tu máme kardan, ktorý bol ku krmnému vozu, je to homokinetický kardan Walterscheid. Ďalej tu môžeme vidieť váhový systém PTM HL50, ktorý je, dajme tomu, stredným segmentom, alebo je to tá dostupnejšia verzia, kde nie je podpora softvéru ani Wi-Fi, ale pre tých, ktorí tieto vymoženosti nepotrebujú, tak je to úplne dostačujúce. Máte tam veľké množstvo možností volenia receptov, veľké množstvo možností komponentov a podobne. Je to vlastne veľmi praktická vec. Vy vlastne ani nemusíte vystupovať počas celého procesu krmenia teoreticky z traktora, samozrejme iba naložiť krmný voz, inak vám to všetko ukazuje a ide to vlastne celý ten proces podľa nastavenia, ktoré máte predefinované automaticky. Ďalej, čo tu môžeme vidieť, je horný záves, ktorý je vlastne nastaviteľný. Je tu klasické ťažné oko, ale taktiež sa dá vybaviť krmný voz aj spodným závesom a iným typom zavesenia. Nemusí tam byť ťažné oko, alebo môže byť v iných rozmeroch. Obídeme to takto dookola. Môžeme si ešte ukázať výbavu z druhej strany. Toto je klasická parkovacia brzda. Máme tu mechanickú opornú nohu, ktorá pri takomto menšom krmnom voze je úplne dostačujúca. Čo sa týka srdca krmného vozu, tak tu máme miešacú jednotku Strautmann IMS, ktorá je vybavená dodatočným obložením z ocele Inodur pre dlhšiu výdrž. Máme tu sadu nožov na rezanie balíkov a konkrétne táto miešacia jednotka je vo forme heavy duty, čiže je zosilnená pre dlhšiu výdrž. Máme tu aj dodatočnú škrabku na krmnom voze, aby sme to dokázali vyčistiť úplne vlastne dno krmného vozu. Máme to vybavené magnetmi na zachytávanie kovových nečistôt a máme to vybavené ešte škrabkou, ktorá je teraz schovaná, aby sme vlastne dokázali krmivo vyhodiť úplne takmer do čista. My sme to teraz ešte stopli v takej prechodnej fáze, takže to nemáme úplne dokončené, pretože ideme ešte krmiť a miešať. Na vrchu môžete vidieť prstenec, ktorý je to vlastne obruč proti vypadávaniu krmiva. Ako som spomínal na začiatku, nemáme tu ešte nadstavby, inak spolu s nadstavbami má tento krmný voz objem 12,5 metra kubického, ale spoločnosť Strautmann má
širokú ponuku krmných vozov od 4 až do 45 metrov kubických, čo sú najväčšie krmné vozy s 3 miešacími jednotkami. Ja vám ďakujem, že ste sa pridali k dnešnému videu a že sme si mohli ukázať sprevádzkovania jednotlivé komponenty výbavy krmného vozu Strautmann. Ďakujem aj bratov Haragovcov, že ma prijali a boli ochotní so mnou spraviť kratunký rozhovor. Pokiaľ by ste mali záujem o viac informácií, tak ich nájdete štandardne na webe www.bisoeshop.eu alebo na špeciálnom krmovinárskom webe www.picninárskécentrum.eu. Pokiaľ budete mať záujem, neváhajte nás kontaktovať a radi vám pripravíme cenovú ponuku. Zatiaľ ďakujem a dovidenia.